No ale už som aj ostrihaný, žena ma strihala, vidíte. Takže ona sama sa divila, že som sa jej podaril. Môj otec bol evanjelický farár z Lubči. Mal 16 filií. Naučil sa ako starý človek chodiť na bicykli. On bol typický sluha Boží, že vždycky sa zaujímal o tých druhých viac ako okolo seba. A o sebe, že nehovoril skoro vôbec. Z jeho úplne zhalala ako taká láskyplnosť a dobrota. Salva mi povedal, no tebe sa žije, Mirečku, keď máš svätého Otca. Ale my evanjelici svätých neuznávame. Ale mi to dobre padlo, lebo som to pochopil až neskôr, že si to môj otec zaslúžil. No. Mama síce čítala Bibliu veľmi poctivo a často mi radila, že počkaj, syn môj, v Biblii, ako to bolo. A vlastne mi často poradila dobre. No. A nakoniec povedala, no už môžem aj zomrieť, lebo som 3-krát prečítala celú Bibliu. Otec bol môjim aj prvým učiteľom hudby, lebo na klavíri ma naučil. Harmonizoval chorále sám veľmi umne. A vlastne som sa učil na tých choráloch aj harmóniu. Viem, že keď som išiel skladať skúšky na konzervatórium, tak som vlastne celú tú knihu malých prelúdií a fúk Bachových som vedel z pamäti. Ináč Zora Jesenská, moja učiteľka klavíru, druhá, mala prekrásnu myšlienku, že Bachová hudba je vlastne taká, ako keby nebola nikdy ani napísaná, že ako keby tu bola od vekov. Ako hory a vrchy alebo moria. To sa mi veľmi ráta, táto idea. No, do toho Martina som sa dostal preto, lebo bol som chabého zdravia a tam v Martine som mal 2 tety a tie tety ma mali lepšie opatrovať. V Martine som hrával na zrázoch mládeže evanjelickej piesne bez slov. No a to bolo od Mendelssohna. Vtedy mi Štefan Krčmerík prišiel povedať, že aby som si dával pozor, lebo to je v podstate Žid a že teraz je proti Židom ťaženie. A tak ma varoval pred tým, že je fašizmus vlastne a že si musím na to dávať pozor.
ale to Mendelssohna som nezanevral na ňo a tie Lieder ohne Worte som ďalej hrával. Ja som ochorel na tuberkulózu a pôvodne si mysleli, že mám tyfus a všetci sa stránili odo mňa a prišla moja mama, objala ma, nebála sa tyfusu. V podstate mi zachránila život, lebo boli by ma nechali aj vykapať. Prvé fúgy, ktoré som napísal v živote, boli z tej nemocnice. Ja som mal vtedy 14 rokov. Na konci vojny som sa vrátil do Ľubče, no a to bola štatárium, tak mohli celú rodinu pozabíjať, keďže kto pomáhal vojakom. Mojho otca potom tiež viedli na stanicu, ten Vlasovec mu dal dole okuliare a vyfackal ho. No a ja som sa musel na to dívať, ako mi facká otca. Hrozne mi to prišlo ľúto. To oratórium, ktoré je venované aj Židom, asi v tom Jeremiášovi, tom je to detstvo asi obsiahnuté. Ja som chcel byť pôvodne dirigentom, ale Talich ma od toho odradil a povedal mi, vy ste nie na dirigentskú dráhu schopní, lebo víte, orchester musí cítiť autoritu a vy na to nemáte. Vy ste v podstate veľký dobrák. Takže ma odhovoril od dirigovania. Keby nebola matematika, tak ja by som ani nebol išiel niečo iné študovať, lebo tá matematika, to bola moja láska veľká. Ten klavír je veľmi nezle naladený. To, že som bol matematik, tak mi to pomohlo pri skladaní hudby. Určité veci, ktoré platili v starej hudbe, tónika, dominanta napríklad, som preniesol do dekafónie. To je ako tónika a dominanta pre hudby, pre husle a orchester. Potom to ide ďalej tak, že to som ešte ako záverečnú skladbu na škole napísal tento koncert. A Ciker mi povedal, no čert mi to bol dlžný, pretože keď budeš obhajovať, tak budeš vidieť, ako ti to spočítajú, tam bude
Kardoš a podobní ľudia a budeš vidieť, jak sa k tomu postavia, že takúto vec si mi vyparatil. No, takže a skutočne to aj bolo. Kardoš hneď zahlásil, že takéto veci sa nemôžu učiť na škole, že proste treba komponovať v národnom duchu a podobné veci. No. Malomešťanstvo je v podstate permanentný stav slovenskej spoločnosti. Malomešťak všetko vie, všetkému rozumie, malomešťacká pýcha je vlastne nadutosť. Myslím, že je to aj tým, že u nás prevláda taký dojem, že sme pupkom sveta. Sa hovorí treba, že tam niekde v Banskej Bystrici, že je stred Európy. To mi znie úplne trapne. No a keď niekto na tom si zakladá, že je to tak to je vrchol pomílenosti a vrchol malomešťanstva. Čo sa dá robiť? Oratórium 12 mi v podstate navrhol Mirko Horňák a je to na báseň Alexandra Bloka. To bol film na pamiatku 50. výročia revolúcie. Na to boli peniaze, koľko sa chcelo, takže veľký orchester, maximálne veľký orchester. Čiže nebol problém s peniazmi. Takže som to aj využil. Tam je naozaj ten monumentálny zvuk. Tam mám napríklad proletársky zbor Nazdorišem svoj požár rozdujem. Jediný požár náš a ty nám, Bože, požehnáš. Viete to? No to tak oni, tí Rusi, sú vlastne stáli ešte aj revolúciu. Robili s Božou pomocou. A tak idú prísne hrdo. Hladné psisko za nimi, vpredu so zástavou rudou, skrytý v búrke mračnami, nezranený strelami, nežným krokom povzneseným, snežným prachom rozperleným a s ružami bielými Ježiš Kristus pred nimi. S mojou ženou som sa zoznámil ešte ako s predavačkou. Ja som chodieval kvôli nej dokonca kupovať košele, ale žiadnu som si nekúpil, len som si ju prezrel. To bola vyložená krásavica. Tuším aj nejakú cenu vyhrala na nejakej súťaži. Ona je veľmi praktický človek a ja som v podstate teoretický človek. Takže v tomto zmysle sa doplňujeme, lebo ona ma vždycky zastaví, jak to robíš, jak si to obliekaš, jak to môžeš takto robiť. No reku, ja som nepraktický. Len sa nevyhováraj. Ty máš 2 vysoké školy, preto musíš vedieť aj niečo praktického robiť.
Žene som venoval jedinú skladbu v živote a to je jedno prelúdium, ktoré sa volá Krásavica a je tam aj valčík v tom prelúdiu. Ten valčík nakoniec prejde do takej nostalgie, je nakoniec taký smutný vlastne ten valčík. Nebola normalizácia normálna, no tak v podstate viete, ja som síce nebol v strane, nemali ma odkiaľ vyhodiť, ale mnohí si to v podstate aj zaslúžili, to vyhadzovanie z tej strany. Tak ja som im to mnohým aj prial, že tak vám treba. Teraz nebudete tu vládnuť nad nami ostatnými, že ako jediná platná strana. Ale mnohí sa nepoučili a vlastne vošli až do demokracie šťastlivo. Takže sa stali z nich demokrati. V počiatku to bolo tak, že tá elektronická hudba nesmie sa na nič podobať. Len, Bože môj, nech to nič nepripomína. Že vlastne to je zvláštny fenomén, ktorý nemá s inými hudbami nič spoločného. A toto som ja neuznával, viete. Prečo to nemá nič pripomínať? Jaká je v tom logika? Práve, že keď som skladal na tie Bachové veci, tak tú kontinuitu mi zaručoval ten Bach vždycky. Takže ja som v podstate určitým spôsobom kopíroval toho Bacha. Aj tú formu mi vlastne utvoril v tej elektronike ten Bach. V tých spektrách skoro každá časť je venovaná niekomu. Pieta, môjmu bratrancovi Ludovitovi, ktorý zahynul ako partizán. Adie mojej mame. Ária otcovi. Tú áriu ináč mám veľmi rád. Tá idea mi vznikla v Prahe, keď som bol nahrávať filmovú hudbu. Večer, keď som ešte nemohol spať, tak v hoteli vedľa mňa si sadol jeden muž a začal mi hovoriť, že mu zomrel otec. Ja som mu zase sa priznal, že ani ja sa neviem poriadne z toho pamätať. Takže sme si takí dvaja plačúci nad otcovou smrťou boli veľmi blízki. Vtedy vlastne vznikla tá idea, že na tú áriu. Rozhodne veľkú rolu zohrali pritom aj spolupracovníci Peter Janík a Jan Baxtuber. Dokonca aj pri tej dynamike tej skladby, že jak vybehne ten chorál úžasne naraz nenáhla.
v rámci kultúry sú zastúpené rôzne kvality na tej istej úrovni. Je veľa rôznych skladateľov vedľa seba a každý je iný a v podstate, ktorý je z nich väčší alebo menší, neprichádza v takomto prípade do úvahy, pretože v tej kultúre zastupujú rôzne vplyvy a rôzne smery. Otázka, že či Cikera alebo Suchoň neprichádza vôbec do úvahy v takomto vnímaní kultúry. No tak predovšetkým vám chcem povedať, že toto kvarteto som venoval Mirovi Horňákovi, pretože to je vlastne kvarteto o jeho živote. Tam sú aj také náznaky, že on bol nechcené dieťa. To je aj v tej téme. Viete, tam nájdete takú tému To bol jeho problém, ten otec. Nakoniec otec prišiel za ním po smrti matky a prihlásil sa, že ja som váš otec. A on povedal, že jeho to nezaujíma. Poslal otca do keľu. Proste nechcel sa s ním ani nič hovárať. No, tak viete, jednu poznámku mám, že tú prvú časť trochu rýchlejšie. No, pochop rýchlejšie. No, tak to je prvá vec. Tú druhú ste veľmi krásne zahrali. To som bol aj dojatý, lebo vidíte, som sa aj poplakal. Pri vlastnej skladbe to sa nepatrí však. Nemám rád kapitalizmus. Pretože všetko sa prepočítava na peniaze. Nevidím v tom taký veľký pokrok pre kultúru. No, poviem pravdu, že už veľmi nepíšem, lebo aj oči sa mi zhoršili a veľmi ani nepočúvam. Nehovorím, že som nahluchlý, ale trochu je to aj pravda, že nie celkom dobre počujem. Žena sa na to dosť hnevá, že ako môžem teda byť skladateľ. A ja aj na to poviem, Beethoven bol posledné roky úplne hluchý. Takže, no ale čo sa ty pripomínaš, prirovnávaš k Beethovenovi? Spúkne ma úplne. Ten môj výrok, že hudba zomiera posledná, za ktorým si stojím, to ma presvedčil ešte aj otec. Keď ma tesne pred smrťou počúvali sme večer film, v ktorom spieval Aznavour. A ten môj otec deň pred smrťou povedal, aké je to krásne. Tú krásu tej hudby vnímal úplne do poslednej chvíle. Aj moja mama, keď zomierala,
už nemohla ani poriadne rozprávať. A stále som rozumel len, že muziku, to jej malo pomôcť zomrieť. Takže sa mi to dvakrát potvrdilo, že naozaj tá hudba v človeku zomiera posledná.